Takže čaute, vítajte pri mojom ďakovačnom videi, že mám 23 odberov, takže vidíte, toto je fotka Nejfejka a preto, lebo jeho obľúbené číslo je 23 a ja mám teraz 23 odoberateľov, tak vám veľmi ďakujem. Tak, keď ešte u mňa nemáš odber, tak jedno tlačítko ťa nezabije, takže daj odber, like. Tak. Len chcem poďakovať všetkým, že mi dávajú odbery. A takže tým aj podporíte moju tvorbu. Tak už to nebudem naťahovať. Proste takto som sa chcel poďakovať, tak čau.